Takže dámy a páni, ja vás dneska vítam u môjho druhého videa. V tomto videu si dáme taký gameplayík, ale najskôr si ukážeme v YouTube štúdiu. 4 odoberateľov mám! Už ma ľudia sledujú. Kamoško, to si vy ste mi spravili takú radosť. Počúvajte ma. 4 odoberateľov mám. Vy ďakujem. Ďakujem vám pekne. 4 odoberatelia. Vy ste mi fakt spravili radosť veľkú. Určite vás pochválim. Kamo, nezdávaj sa. Nezdávaj sa. Ďakujem za odber. Takže, už mi tu takto aj písal. Už sa asi stávam populárnym. Takže dneska si zahráme takú upokojovaciu hru, ktorá vie upokojiť každého. Ja vám poviem, ako sa tá hra volá. Počkaj, ja len musím nájsť. Ja tu mám strašný bordel v tomto mobile. Vidíte, že tu koľko mám nepotrebných aplikácií. Či nie uklinujúcu, ale si zahráme Schoolboy Runaway. Je to hra, kde utekáme pred rodičmi. To hra, kde utekám pred rodičmi, ja si len trošku zapnem si toto, aby ste počuli zvuk. Tichý. Čo tam? Musím na toto. Takže, dneska budeme hrať túto hru, toto ešte stále vo Fun. Coming soon. Follow the development. No tak to určite. Vy si myslíte, že ja budem čakať? Jak na GTA 6. No tak to určite. Dneska by som chcel prejsť túto hru. Dáme si jeden ending. A potom si môžeme dať aj druhú časť. Aj keby to nebolo v popise videa, že čo budem hrať, tak sa ospravedlňujem, že toto bude taký zmetajúci kanál. Dneska by som chcel jeden ending dať. Takže, bude to pre módu. Tak, vy to počujete lepšie ako ja. Takže, tu máme melónik, spapáme mamine, čo tu varí. Takže spapáme mamine, že čo tu varí. Takže, toto je tu vypneme, to je súčasť hry. Kebyže to je glitch, ja vám môžem potom, to prejdeme normálne, lenže ja to chcem dneska prejsť s glitchom jedným, len musíme nájsť tento kutirák. Baterky, flashing, to sa nám bude hodiť na toto. Raz, dva. OK. Tak. OK, dvi joky. Ja som zabudol, že to mám obrácenie. Ježiš, toto je tak metujúce. Handra tu není. Počkajte, ja to musím vypnúť, lebo chcem, aby v tom bola handra, chápete? Chceme to dneska prejsť takým glitchom. Reklama. Toto hru som hral, ale... Aha, ďakujem. Ďakujem pekne, že mám, že mi dalo možnosť preskočiť reklamu. Toto je tu otravné. Napíšte mi do komentárov, či nemáte radi reklamy, lebo to je hnusné, otravné, fuj, to je nechutné. To je nechutné reklamy, ja neznášam reklamy. A keby ste aj vy na tom takto podobne, takže vy napíšte odber. Aspoň budete... Tu je tá handra, čo som práve teraz potreboval. Ja si furt neviem zvyknúť na túto vec, že som obrácený. Viete, lebo tu sú, ja vám potom, keď dohráme ending, ukážem módy, že ako viete hrať. Tak, máme si... Počkaj, toto... Aha, už sa to pere. Tak. Už sa to pere. To budeme pocieľovať, to je dôležité. To povrátime na miesto, ale ani by sme nemuseli. Tak.
Takže clear break. Just this is cool already. Takže tuto musíme nájsť ten vakovací... Počkaj, my vlastne nemusíme toto, len nám stačí ten... Áno, dobre. Anti-feed. Už treba len heslo tohoto. Tak. Začneme odtiaľto. Dneska urobíme... To je čo? Prosím ťa, to je 6, 4, 6. To je denní nevinné náhodou. Keď bude 6, 4. 6, 4. A vlastne, počkajte. My nemusíme toto... Kde má tatko izbu? Však toto tu je najľúbý obrad. Tak. Proste. Tu si otvorím battery zlovné. Kámoško. Veď normálne tu nemám nabíjačku, ale ako ju získam? Sa bojím, že budeme musieť spraviť ďalšiu reklamu, dámy a páni. Asi budem musieť túto urobiť reklamu, lebo mne sa fakt nechce puzzlovať. Je to otravné. Len pre toto, aby sme nemuseli riešiť ten safe, trezor, tak si spravíme toto. Ježiš, tá reklama je dlhá, poďme. Neznášame reklamu. Čo je? Kámoško, no poďme. No. Moško. Reklama dlhá. Aha. Ja musím dokončiť video a nie, že mi tu celé video bude reklama. Bože môj, jesky brevar grandet. 5, 4, 3. Toto nikdy nerobte takéto, lebo to sú len skemo peniaze, takže toto nikdy nerobte. Mám tu nasľubuje takto peniaze a tie reklamy a čo potom z toho. Takže, čo je v tom safe? Sleeping full, ale ja tu nechcem, ja chcem... A ako sa to volá? Nabíjačku. Možno je v mojej izbe. Ukáž. Pozriem sa. Ukáž. Tá nabíjačka musí niekde byť. Bude to celé obrátene. Nabíjačka by tu mohla dať do keľu byť. Halo. Tu je! Ja som vedel, 6, 4. By to malo byť heslo. The team is full idiots. Aha. Ja dám také the team is... Čo? Ale no... Tak, ideme do tejto, tuto máme na nabíjačku. Aha, však aj tu sa tu dá. Ježišu, bože môj, tu sme ako vedel. Tak, musíme počkať reklamu. Ja dúfajme, že to nebude zase trvať dlho, lebo ja sa normálne zbláznim, aké to tu majú tie reklamy. Ja normálne tých vývojárom napíšem, že čo to má byť, dajte to Safri, ja neviem čo, ale normálne
normálne. Toto tu, to je hnusné reklamy. Musíme počkať chvíľku, dámy a páni. Yes, Reward Granted. Ako som hovoril, že toto nikdy neskúšajte. Ináč sú tu glitche v tej hre. Ako v Silver Runovej Notebook. Password. Ukáž mi. Pizza, 8 Lowlands. Phone. 2858 2858 2858 takže zapíname 2858. Let's run outside while we have time. Darn it, the front door is locked, and Mom probably has the key. Maybe I should try to get out through the kitchen window. I just need to create a reason for Mom to open it herself. Poďme. Musíme odísť. No dámy a páni, sme dohrali hru ako keby, takže končí video. Takže dúfajme, že sa vám video páčilo a ahojte.